pozdravujeme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. No dnes to bude skôr teda o pečení. No a pripravili sme si pre vás niečo dobré, sladké, niečo vhodné na posedenie ku kávičke alebo ak očakávate nejakú návštevu. A budú to košičky plnené malinovým krémom. My si tieto košičky pečieme len tak pre radosť, alebo ako som už povedal, keď očakávame nejakú návštevu. No a skúsenosť s týmto koláčikom je taká, že naozaj mizne veľmi rýchlo. Najprv si potrebujeme upiec košičky, no a na tie budeme potrebovať 360 g polohrubej múky, 1 čajovú lyžičku vanilkového cukru a 1 vajčko, ďalej štipku jedlej sody alebo ak chcete sody bikarbóny. Budeme tiež potrebovať 250 g masla na pečenie a budeme tiež potrebovať 150 g práškového cukru. Ďalší postup, ako to už býva, je spracovanie týchto jednotlivých surovín, takže si ich pekne dáme do nejakej väčšej misky. Maslo na pečenie sme si už vybrali skôr, takže má izbovú teplotu. No a aby sa vám dobre s týmto maslom pracovalo, nie je vôbec od veci porezať si ho na menšie kúsky. Nezabudneme na vanilkový cukor, vajčko a štipku jedlej sody. No a keď to všetko máme v miske, môžeme sa pustiť do spracovávania cesta. Ako ste už u nás zvyknutí, klasickou ručnou prácou. Ale samozrejme, nikomu nebráni využiť robotického pomocníka. No a po niekoľkých minútach, keď je už cesto kompaktné, čím ďalej menej sa lepí na vaše ruky a na misku, ho môžeme pokojne preložiť na pomúčenú dosku. Tam ho ešte párkrát prehnetieme a máme hotovo. Ďalej si cesto rozdelíme približne na 3 tretiny a každú tretinu cesta rozvaľkáme. Na hrúbku, akú po chvíľu uvidíte. No a keď máme cesto rozvalkané, je čas pripraviť si formičky. Keďže sa jedná o košičky, my používame takéto kovové formičky na košičky. Každú jednu je dobre si potrieť tenkou vrstvou oleja, vytvoriť taký jednoduchý film, to len pre istotu, aby išli potom košičky po upečení dobre vybrať a veľmi sme sa s nimi netrápili. No a primerane veľkým pohárom alebo akýmkoľvek vykrajovatkom si vykrojíme jednotlivé kolieska, no a tieto vkladáme do košičkov a zároveň je potrebné každé toto koliesko zaťažiť. My to robíme jednoducho tak, že používame menšiu verziu košičkov, ale ak nemáte k dispozícii, zaťažiť sa dajú košičky napríklad fazuľou alebo hrachom, ktorým pečenie nejakým spôsobom neublíži. No a týmto zaťažením vlastne zabraníte tomu, aby sa vám košičky nafúkli a zostali také, aké majú byť. Pečieme ich v rúre na 200 stupňov približne 15 minút. No a keď ich máme upečené, nie je potrebné čakať, kým vychladnú, ale odstránime závažie, odstránime formičku. Ako vidíte, išlo to úplne jednoducho a košiček následne necháme vychladnúť. Medzi tým si pripravíme malinový krém,
použili sme pol litra mlieka, pričom dve tretiny dáme uvariť do hrnca, pridáme ešte 2 čajové lyžičky cukru, štipku soli, ak máte radšej sladšie, môžete pokojne pridať aj 3 lyžičky. No a tretiu tretinu mlieka využijeme na to, že v ňom rozpustíme jeden balíček malinového pudingu, keďže sa jedná o malinový krém. A vlastne robíme klasický malinový alebo akýkoľvek iný puding. Takže vy, čo robíte pudingy, tento postup veľmi dobre ovládate. A vytvoríme si primerane hustý základ budúceho krému. Samozrejme, tento malinový puding pred ďalším spracovaním je dobre nechať vychladnúť, sem tam ho premiešať. No a keď nám malinový krém vychladol, použijeme robot a rozšľaháme si 200 g masla na pečenie, pridáme 150 g práškového cukru, znova to necháme všetko pekne spolu spracovať. No a keď máme maslo s cukrom vymiešané, pridáme malinový puding a znova necháme robot robiť si svoju prácu a všetko pekne spracujeme dokopy. No a zlatým klincom programu, keďže sa jedná o malinový krém, budú samozrejme maliny. My sme tentokrát použili maliny mrazené, ktoré sme si nechali rozmraziť na izbovú teplotu, ale v čase sezóne malín, ktorá sa pomaly, ale isto blíži, môžete použiť kľudne aj maliny čerstvé, takže tento krém bude ešte lepší. No a použili sme približne 100 g malín, ktoré sme postupne nechali zapracovať do krému a krém je tým pádom hotový. Naplníme si zdobiace vrecúško a budeme krém dávať na jednotlivé košičky. A to je v podstate všetko. Toto je zasa typ koláčika, ktorý je lepšie nechať niekoľko hodín, ideálne celý jeden deň odležať, pretože košičky pekne zmeknú. No a následne už stačí iba servírovať, ochutnávať a užívať si fantastické košičky plnené malinovým krémom. My vám ďakujeme za pozeranie tohto nášho videa. Budeme radi, ak si pozriete aj naše videá na našom kanáli, ak zadáte odber, ak budete naše videá aj zdieľať, pretože to je najkrajšia odmena za našu prácu. A tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami.